Takže moje meno je Veronika Danišová a momentálne točíme klip k mojej pesničke Aj misiu. Vznikla v podstate tak, že mi brat pustil hudbu, ktorú spravil. No a ja z tých hudieb, čo mi brácho púšťa, tak vždy vycítim nejakú emóciu, ktorú do tej pesničky dám. No a keďže som bola dlho zaľúbená a nemala som toho partnera, ktorého som chcela, tak som to dala do tejto pesničky. A inak je to úplne super atmosféra a pracujem s Creative Double Media, ktorí sú úplne úžasní a vedia, čo majú robiť, hovoria mi, čo ja mám robiť. Natáčací deň bol super, upršaný, troška unavený, ale však ľudia tomu dodali energiu, čo boli okolo. Takže som veľmi spokojný, ja som dneska prvýkrát vlastne zaregistroval tú agentúru Creative Double Media. Veľmi dobrá robota, akože už som sa dohadoval aj ja s nimi. A čo by som povedal, no, s ľuďmi sa mi robí dobre. S Veronikou, už máme niečo otrtkané, to je v poriadku. A Veronika Danišová je super. Veronika Danišová je dobrá spevačka. Takže dnešný deň bol úplne super. S Veronikou Danišovou sa spolupracovalo perfektne, je to strašne super baba a takisto aj so štábom z Creative Double Media. Takže len odporúčujem a takisto s mojím spolutanečníkom Tomím. To už je zohraná partia, takže bolo to super naozaj. Teším sa na finálnu verziu a máte sa na čo tešiť naozaj.